Optimix Nutrition. No vydržať určite áno, z toho dôvodu, že ty si koľko rokov súťažil, keď si sa dostal do repre, pochváľ sa. No tak do reprezentácie vlastne, ak počítam 2003 rok, to Rakúsko a Chorvátsko a Prahu, to bolo už v 98. Povedzme, že to bolo také súťaženie, také vonku, ale čo sa týka majstrovstiev Európy, myslím, že to bolo... Majstrovstiev Európy 2003. 2003, to znamená, že koľko to rokov? 10, 12? No, 12 rokov. 12. A medaila prišla po? 2007. 7, čiže nejakých 16 rokov. Takže, ak chlapci vydržia, tak mohli by ťa napodobniť 16 rokov súťaženia. A... Ja im prajem, aby to prišlo oveľa skôr. Ja takisto. Ja verím, že tých talentov máme. Myslím, že sú to aj šikovní tréneri, ktorí ich podchytia. Takže vlastne, ak sa budeme zúčastňovať tých súťaží, tých medzinárodných majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta, budeme tak s odstupom sledovať to pódium a budeme im fantiť, aj keď im, povedzme, nebudeme priamo pomáhať. Paťo Štyrlic. Čo bude s Paťom Štyrlicom? Lebo viem, že pôvodne bol plán štartovať na Arnold Classic Euro v tomto roku, ale kvôli tomu, že bol krátky čas na prípravu, tak si ho toho opustil? Tak momentálne s Patrikom vlastne je to tak, že bude sa chystať na budúci rok. Vlastne volal mi aj Ľubo Hečko, tomu som tiež hovoril, že bude jar alebo jeseň, ešte uvidíme. Potreboval si dať financie dokopy a musí tam ešte naházať nejakú hmotu, aby bol v tom limite akurát tesne. Uh-huh. Mnohí ťa registrujú ako úspešného trénera úspešných bikini fitnessiek. Máš nejakú bikini fitnessku aktuálne pod palcom, alebo ozval sa niekto z bikini fitnessiek, ktorá chce s tebou spolupracovať? Momentálne nespolupracujem s nejakou bikini fitnesskou, pretože vlastne spolupracovali sme s Jankou Majerníkovou, že prešiel som do Amixu, ona je v Skyteku a bolo by trošku také asi blbé, aby som chystal bikinárku do iného týmu. V nedeľu nás čaká seminár v Topolčanoch, keď som rozprával s Jožkom Pirim. Jožko Piri je jeden z hlavných organizátorov tohto seminára, tak vravel mi, že očakajú vysokú návštevnosť, spomínal tam radov niekoľko stoviek, myslím, že 200 alebo cez 200 semináristov alebo tých ľudí, ktorí sa prídu na vás pozrieť a s vami porozprávať. Myslím, že príde tam toľko ľudí? Neviem, sám som zvedavý, spomínal si mi to, tak bolo by to určite super, ale neviem. Nechám sa prekvapiť. Uh-huh. Kto príde? Na čo sa môže tešiť? Ja viem, niekoľkokrát som hovoril, že môžu sa pýtať na čokoľvek tí ľudia a vy vlastne budete priamo odpovedať v podstate na akúkoľvek rozumnú otázku. Vidíte napríklad Bratislava. V Bratislave, keď sme boli v Goleme, tak tá debata bola veľmi, veľmi zaujímavá. Veľmi sa tam angažoval Lukáš Gabrich, ktorý sa pýtal fakt veľmi dobré veci. Čo si si pripravil ty pre tvojich fanúšikov alebo pre fanúšikov Mix Teamu? Tak budeme mať vlastne podpisové karty a môžu sa s nami porozprávať celkovo tak, ako bolo v Bratislave, že alebo v Žiline, takisto aj v Košiciach, že každý jednotlivo si mohol dať ešte nejakú otázku, ktorú chcel. Uh-huh. Bude opäť fotografovanie, tak? Bude opäť fotografovanie. Tak. Spomenul si Košice. No, Košice boli veľmi milé. Opäť sme sa stretli s Jarom Horvatom. Košice boli super, áno. A super bolo potom vlastne aj to obdobie po seminári, kedy sme vlastne sedeli na hlavnej ulici a jedli zmrzlinu a rozprávali sme o čomkoľvek. A vlastne spomínali sme aj na tie časy minulé, tak? Áno, tak s Jarom bola super nálada, takže za čo mu ďakujem. Uh-huh. OK, ja iba pripomeniem, okrem nedele, to znamená okrem 3. augusta, kedy bude seminár v Topolčanoch, nás čakajú ešte dva semináre. 13. to bude Prešov a 14. Vranov. My sa vlastne vidíme všetci, to znamená Milan, ty a ja, samozrejme vy aj s rodinou a ja aj s rodinou u nás na chate. Čaká nás ešte tréning vo Humenom z toho dôvodu, že Tomáš Tóth, môj veľmi dobrý kamarát, ktorý má v Humenom fitness centrum, tak nás opätovne pozýval, aby sme si prišli tam zacvičiť. Ja nie, ja sa budem len na vás dívať. A teraz dobre počúvaj, dokonca by tam mala prísť nejaká televízia vás točiť.
Takže treba sa na to pripraviť aj na to, aj na ten tréning. Takže ja si myslím, že na Slovensku, kto má záujem o kulturistiku, môže sa s vami stretnúť. Vyšli sme tým fanúšikom dostatočne v ústretí. Vďaka patrí Amix týmu spoločnosti Amix, vďaka patrí spoločnosti Nebia, ktorá vlastne takisto podporila túto šnuru seminárov. No ja verím, že všetko dopadne tak, ako sme si to naplánovali a každý bude spokojný. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré a vidíme sa. No my sa vidíme skôr, my sa vidíme už v sobotu kvôli tomu, že Jana Majerníková má svadbu, tak? Tak. Ďakujem aj ja za rozhovor.